Ahoj, je tu Slimový a vítam vás pri vlogu, ktorý dneska poprvýkrát budem natáčať na mojom YouTube kanále. Dneska sa budem bať, prečo vlastne natáčam a ja preto natáčam, sa mi zapáčil najviac Gogo, ma zaujal dosť a slúbil som si, že by som aj ja mohol, preto nechcel som tento kanál takto spraviť, ale niekto ako sa mi vysvetlil problém a ja teraz neviem prečo sa vám tak na YouTubeku. Veľa nepozerajú, nemám veľa odberov, ale možno to bude lepšie a tá súťaž, ktorú som ja spravil, to som bol ja. Dneska by som chcel privítať môjho kamoša, ktorý bol na YouTubeku, ako pozeral môj kanál a sa volá Rišo. Pozdrav do videa, Rišo. Rišo to není, ale ne, práve že mal som vlastne Ježiš, čo to práve tak. Mal som takým problémy. Nemal som ani YouTube. Chápete to? Ani YouTube. Je to zlé. Dosť. No. Ty sa budú dvere. Čakajte. Keď poviem takto na hlavu, tak dvere, aha. Ahoj, dvere. Oh yeah. Takže poďme sa privítať. Pozrite sa. Ježiš, tam mám také harburdy. To je jedno. Nevšimajte si to. Čo som dneska chcel povedať v tomto vlogu? Som chcel povedať ahoj vlog. Som youtuber a veľa youtuberov zavolám tak zavolám. Dobre. Dneska som chcel povedať pri prvom vlogu, čo budeme mať na YouTubeku, že rád by som keby chcel by niekto so mnou natáčať čo ma pozerávajú, tak tí, ktorí chceli by natáčať so mnou nejaké, nie vlogy, ale nejaké hry, tak by mohli vlastne natáčať tiež, lebo môj Skype máte v popise. Nie, aj v popise tamto. A čo by som ešte raz chcel, je to, že idem zhasnúť. Nemá vidieť. Super. Au. Ako som dneska myslel, tak to asi všetko z tohto vlogu. Díky, že ste si pozerali náš vlog. Čusky. Kaťu.